Milé priateľky, milí priatelia, všetci tí, ktorí ste si našli dnes večer čas a prišli do veľkého štúdia Slovenského rozhlasu a televízie v Košiciach na ďalšiu verejnú nahrávku relácie Avka tu Kephenava, alebo v preklade Tak si povím. I tí, ktorí počúvate jej zo strých pri svojich rádiopríjimačoch. Všetci ste srdečne vítaní. Moje meno je Erika Godlová a želám vám pekný večer v spoločnosti Rádia Regina. Témy, s ktorými v našej relácii prichádzame počas leta, sú témy, ktoré sú nadčasové a o ktorých považujeme za potrebné hovoriť preto, že v našej spoločnosti je o nich len veľmi málo informácií. Zapojenie Rómov do života spoločnosti nie je totiž len o riešení sociálnych problémov, ale je predovšetkým o uznaní ich miesta v histórii. Aj v histórii Slovenska. Rómovia žijú v priestore strednej Európy minimálne od 15. storočia a zúčastňovali sa aktívne aj na mnohých významných udalostiach, od ktorých sa odvíja identita Slovákov. Hoci z nášho pohľadu by bolo presnejšie povedať identita občanov Slovenska. Takouto udalosťou je aj Slovenské národné povstanie, ktorého výročie sme si pripomenuli v uplynulých dňoch. Slovenské národné povstanie je kľúčovou udalosťou moderných dejín Slovenska. Práve od neho sa odvíja uznanie Slovenska ako súčasti bloku krajín, ktoré aktívne odmietli fašizmus. Na druhej strane je, dá sa obrazne povedať, aj najväčšou nočnou morou pre tých, ktorí sa stotožnili s ideami slovenského štátu, ožívajúcimi v politike, hlavne v ostatných rokoch. Aj preto je diskusia o tejto téme na najvyš potrebná. Aj preto je dôležité v tomto kontexte hovoriť aj o Rómoch. Našou dnešnou hostkou je Zuzana Kumanová, pani doktorka Zuzana Kumanová, ktorá je etnografkou, historičkou aj aktivistkou. Privítajte ju potleskom. Nebudem tajiť, že so Zuzanou Kumanovou sa poznáme už dosť veľa rokov, takže si vlastne týkame, oslovujeme sa krstnými menami. Ak vám to nebude vadiť, budeme v tom pokračovať aj počas nášho rozhovoru. Skôr než prejdeme k samotnej téme SNP, pýtame sa našich hostí na ich osobné zázemie. Vieme dobre, že história Rómov je ešte stále málo známa. Vieme o nej len to, čo o nej zapísali nerómski kronikári. Vnímame Rómov z tohto uhla. A to vnímanie je pomerne marginalizované, obmedzené. A ako vieme, skôr u kronikárov dominujú negatívne udalosti, ktoré sa podpísali aj pod množstvo predsudkov. My, Rómovia, cítime potrebu pozrieť sa na dejiny z nášho pohľadu a preto citlivo vnímame pri diskusiách o histórii aj to, či a nakoľko dostávajú priestor vyjadriť sa aj samotní Rómovia. Takže otázka znie, kde v tomto svete identít stojíš ty? Hovoriť o identite je veľmi taká intimná téma. Je to vždy téma, ktorá vychádza na povrch pri nejakých stretoch. Ľudia, ktorí patria do nejakej skupiny, akejkoľvek identity, tak v tej svojej skupine tú identitu potvrdzovať nepotrebujú. Tá identita je ako keby predmetom nejakého záujmu vždy v strete s nejakou inou skupinou alebo časťou populácie. Čo sa týka mojej identity, ja pochádzam z rómskej rodiny, ale je to len čiastočná identita, pretože tá ďalšia identita sa možno viaže na profesiu, alebo sa tie identity viažú na nejaký momentálny status matky. Ty si pekne povedala, že aktivistky, áno, občas sa cítim aj ako aktivistka a samozrejme tie identity sa viažú aj na profesiu. Ja som vyštudovala históriu a etnológiu a touto témou vo vzťahu k Rómom sa snažím, alebo
touto svojou profesiou sa snažím zaoberať aj vo vzťahu k Rómom, takže od roku 2005 sa venujem práve dejinám druhej svetovej vojny vo vzťahu k Rómom. Keď sa hovorí práve o tej histórii tých vojen a bojov a zbraní, či chceme, či nie, je to väčšinou téma, ktorá sa dotýka viac mužov možno. Kde v tejto téme sa nachádzaš ty, alebo možno čo prinášaš ty, aký pohľad ako žena? Toto je veľmi ťažká otázka. Áno, vojny sú pravdepodobne viac záležitosťou mužov ako žien, aj keď tie ženy sú tie, ktoré aj počas vorien museli robiť to zázemie, starať sa napríklad o zásobovanie pri partizánskom hnutí, o ktorom ešte teda budeme hovoriť. Kde v tejto téme sa vidím ja skôr asi odborne, pretože história nie je záležitosťou nejak výrazne dominantne mužskou a ženy môžu byť dobré historičky a to bádanie sa nemusí obmedzovať iba na ten mužský svet, ale môže ten pohľad byť možno trošku iný z pohľadu ženy. Myslíš si, pokiaľ ide o tú identitu, dnes máme v publiku mladých ľudí, ako sa utvára identita, alebo akým spôsobom človek môže dospieť k nejakej rozhodnej identite? To je opäť jedna z tých ťažkých otázok, že ako sa utvára identita. Tá identita sa zase utvára mnohými podnetmi, utvára sa doma, utvára sa v škole, ale neviem, že či my trošku tú rómsku identitu v tých posledných 10 ročiach nevymedzujeme aj tak trošku na silu tým, že niekoho označujeme za iného a nutne pracujeme s tou pripísanou identitou. To, o čom budeme hovoriť neskôr pri konkrétnych témach o druhej svetovej vojne, poukazuje na to, že Rómovia boli súčasťou spoločnosti a sú súčasťou spoločnosti. V tých rozhodujúcich chvíľach sú ľudia, ktorí sa vďaka svojmu charakteru postavia k nejakým problémom principiálne. Sú ľudia, ktorí sa zapojili do odboja, sú ľudia, ktorí nesúhlasili s vtedajším režimom a pravdepodobne vôbec nebolo dôležité, či to boli Rómovia, či si uvedomovali svoju rómsku identitu. Boli to ľudia, ktorí mali názor a mali princípy, o ktoré ten svoj život opierali. A podľa toho konali. A to, že my dnes sa o nich môžeme opierať ako významné osobnosti, ako hrdinov, to už je tiež súčasťou interpretácie dejín, keď aj v rómskej komunite hľadáme významných partizánov alebo hľadáme významné osobnosti, ktoré nejakým spôsobom prispeli práve k tomu zbližovaniu majoritnej populácie, tej rómskej populácie alebo populácie na území nejakých miest alebo v dedinách. Práve tá téma toho hrdinstva, možno hrdinstva jednotlivcov, nie nejakého masového kolektívneho hrdinstva, ale práve tých jednotlivcov, tých hrdinov, ktorí stoja za niektorými činmi, je možno tou, ktorá by bola aj blízka aj tej mladej generácii. Určite áno, určite je to tak a možno na tie dejiny sa treba pozerať vždy cez takú optiku, že to nie sú iba stránky z učebnice alebo nejaké dátumy, ale že to sú životy ľudí, ktorých sa to obdobie dotýkalo. Áno, aj to hrdinstvo, aj ten odpor je niečo, čo môže mladých ľudí zaujímať. Možno, že je dôležité poznať nielen alebo uvedomiť si nielen tie reálie, ale hľadať za tým aj osudy konkrétnych ľudí, hľadať za tým emócie, ktoré v tom období utvárali tie postoje. To je možno ešte dôležitejšie ako to, aby ste si dnes odniesli nejakú presnú informáciu a presný dátum, čo kedy sa ktorá udalosť stala, ale možno skôr viac premýšľať o tom, že ako sa tí ľudia cítili, čo to pre nich znamenalo, čo všetko riskovali, o čo prišli, alebo čo naopak potom získali. V úvode sme spomenuli, že Rómovia žijú na území Slovenska minimálne od toho 15. storočia. Znamená to, že treba si aj uvedomiť, že Rómovia ako takí, ako ich prítomnosť na Slovensku nie sú novinkou, nie sú tu krátko a nestoja mimo času a mimo udalostí. Rovnako ako Slovensko v kontexte Európy nestojí mimo času a udalostí. Týka sa nás všetko.
Áno, je to presne tak. Rómovia sú a boli súčasťou spoločnosti. Je pravdou, že nemali svojich kronikárov a že spravidla sa dostali záznamy o nich iba vtedy, ak to bolo niečo, čo sa vymykalo tým pravidlám, alebo čo bolo na prvý pohľad odlišné, tak vtedy sa to stalo predmetom nejakého záznamu. Ale ak by sme sa pozreli na lokálne dejiny v niektorých dedinách, tak zistíme, že tá rómska prítomnosť napríklad cez rómske priezviská, tam je niekoľko storočí, že sú to ľudia, ktorí sa stali súčasťou tej dediny a možno dnes oni sami už svoju rómsku identitu ani nevnímajú, pretože asimilovali alebo teda splynuli s tým väčšinovým obyvateľstvom. Čo je pomerne dosť častý jav na Slovensku, možno častejšie, než je všeobecne známe a reálny? Asi áno, je to teda jav, ktorý je reálny, že jednak teda v dejinách Rómov sú obdobia nejakej nútenej asimilácie a jednak Rómovia prirodzene mali teda nejakú potrebu asimilovať z rôznych osobných dôvodov. Takže áno, Slovensko je multikultúrna krajina, ktorej nejaký ten genetický základ je súčasťou, alebo genetickým základom obyvateľov Slovenska sú rôzne genofondy rôznych národov a národností. Ak sa ešte vrátim k takej tej identite, povedali sme si o nej niečo, ale dosť často sa stáva, že pokiaľ aj u Rómov dochádza k debate o identite a o tom, že by teda mohli tí Rómovia, mohli by sme mať viac budovať svoju identitu, vzbudzuje to aj obavy majoritnej spoločnosti z nejakej radikalizácie. Toto neviem celkom potvrdiť, ale je pravdou, že tá rómska identita je značne rozkolísaná. Je rozkolísaná vďaka rôznym prístupom štátu a teda tým pohľadom tej majoritnej spoločnosti. Sú obdobia, keď práve ten rómsky pôvod je niečo, čo je na príťaž a teda jednotlivci, ak chcú v tej spoločnosti fungovať, tak často sa tej identity zbavujú. Bolo tomu tak po stáročia, napríklad rómski muzikanti, ktorí chceli uspieť teda v tom nerómskom svete, často tú svoju identitu sa snažili nejakým spôsobom zahaľovať. Napríklad kaviarenskí muzikanti mali potrebu si pudrovať tvár, aby vyzerali bledší. Sú obdobia, keď vydávanie rôznych cigánskych legitimácií je dôvodom na perzekúcie a na to, aby boli ľudia nejakým spôsobom znevýhodnení. Takže tá práca s tou identitou je niečím, čo si musí každý sám v sebe nejakým spôsobom vyriešiť, čomu je možné pomôcť. Je možné pomôcť budovaniu identity, ale nie je možné ju nanútiť a povedať, že ty sa musíš cítiť ako Róm, tak ako to nie je možné nanútiť žiadnej inej národnosti a možno, že ten koncept otvorenej spoločnosti a občianskeho štátu je to, čo by nám malo umožňovať všetkým mať tú identitu ako svoju záležitosť, ktorú teda môžeme formovať v tej krajine, ale ktorá nie je ani nanútená, ani vynútená, ani pripísaná. Ďakujem veľmi pekne za veľmi osobný vklad tvoj do tohto nášho prvého bloku otázok a odpovedí. A v každom vydaní relácie Tak si povím, alebo Avka to Kephenava, máme aj hudobných hostí. A tí dnešní sú rómski muzikanti, ktorí mám pocit, že neskrývajú svoju identitu. Sú to študenti štátneho konzervatória na Exnerovej ulici v Košiciach, Dávid Kanaloš, Marek Haluška a Dominik Karalo, 3. a 4. ročník. Teraz nám zahrajú ďalšiu skladbu.
Ďakujem veľmi pekne našim hudobným hosťom a my sa budeme s pani doktorkou Zuzanou Kumanovou venovať ďalšiemu bloku nášho dnešného rozhovoru a tým bude už konkrétna informácia k našej dnešnej téme, ktorou je Slovenské národné povstanie. Ale trošku z toho iného pohľadu. Všetci máme nejakú základnú informáciu, čo to Slovenské národné povstanie bolo, kedy sa začalo, ako sa skončilo, čo to znamenalo, ale ako sme už hovorili, na Slovensku nežili iba Slováci, žili tu aj Rómovia a žijú. Aké bolo ich postavenie v čase, kedy došlo k Slovenskému národnému povstaniu? Aká bola ich účasť na povstaní? Boli obeťami, boli hrdinami, boli, ja neviem, možno kolaborantmi? Čo všetko sa tu dialo? No asi musíme začať trošku hlbšie alebo trošku skôr ako len v roku 1944. Slovensko bolo satelitným štátom nacistického Nemecka. Nacistické Nemecko vo vzťahu k národnostným menšinám alebo k iným národom prijalo v roku 1935 norimberské rasové zákony, ktoré klasifikovali nepriateľov nemeckej krvi a cti. Teda iné národnosti, iné skupiny, ktoré zabraňovali čistote rasy. Na tom bola vlastne rasová teória nacistického Nemecka postavená. Definovali tých, ktorí túto čistú nemeckú krv môžu pošpiniť a medzi nimi boli tak Židia, ako aj Rómovia. Znamenalo to fyzické znečistenie tej krvi. To znamená, že proti čomu tie rasové zákony boli namierené, bolo práve miešanie tých jednotlivých národov. Tá rasová teória je založená na rase a to asi by sme si museli zložitejšie vysvetľovať, že akým spôsobom, možno, že sa uspokojíme s tým, že Rómovia a Židia boli tie národnosti, ktoré mali znečisťovať krv, ktoré mali vlastne pokaziť ten dobrý nemecký národ a tak akékoľvek miešanie bolo niečo, čo bolo nepripustné. V nadväznosti na norimberské rasové zákony v roku 1936 vznikol v Nemecku taký výskumný ústav, ktorý viedol doktor Ritter. Doktor Ritter bol psychiater a vypracoval vedeckú teóriu na posudzovanie toho, akým spôsobom Rómovia znečisťujú tú nemeckú krv, lebo samozrejme už v tom predvojnovom období boli rómske rodiny, ktoré boli plne asimilované, boli rodiny, kde boli práve teda tie rôzne medzietnické vzťahy, manželstva, čiže nebolo v predvojnovom Nemecku nič nezvyčajné, ak v druhej alebo v tretej generácii už boli tie manželstvá miešané. A práve tie miešané manželstvá a deti, ktoré pochádzali z takých miešaných manželstiev, predstavovali to ohrozenie pre nemeckú krv. Doktor Ritter so svojou spolupracovníčkou s Evou Justinovou vymysleli 5 skupín miešancov alebo 5 skupín príslušníkov rómskej národnosti, ktorí teda boli tým ohrozením pre nemecký národ. Jednak to boli na jednej strane čistí Rómovia, ktorí v niekoľkých generáciách predkov nemali žiadneho iného nerómskeho predka. A potom to boli tí, ktorých podiel toho rómstva a tej rómskej krvi alebo teda tých rómskych predkov bol pomerne nízky. Čiže to boli potomkovia z zmiešaných alebo z viacnásobne zmiešaných manželstiev. Tých skupín bolo 5 a vlastne ten doktor Ritter na základe tej svojej vedeckej teórie a antropologických meraní určil, že najnebezpečnejšia pre nemeckú spoločnosť je práve tá 5. skupina, kde už ten podiel tej rómskej krvi nebol taký výrazný a už to boli rodiny miešancov a týchto označil za najnebezpečnejších, lebo ich pokladal za tých, ktorí teda sa môžu ľahko infiltrovať do nemeckej spoločnosti a takýmto spôsobom znesvetiť nemecký národ.
Pre nemeckých miešancov potom bol pripravený teda jednoznačný osud. Predpokladalo sa, že budú využití najskôr na prácu a neskôr sa predpokladalo s ich konečnou likvidáciou, ktorá sa označovala ako Sonderbehandlung, teda konečné vyhladenie. Od roku 1936 postupne začali vznikať rôzne typy pracovných útvarov, rôzne typy sústredení pre Rómov žijúcich na území Nemecka, až kým v roku 1940 a následne v roku 1941 nezačali vznikať aj teda likvidačné koncentračné tábory, v ktorých už dochádzalo k tomu konečnému riešeniu. Keďže Slovensko si bralo príklad práve z legislatívy nacistického Nemecka a k tomu sa chcela slovenská tzv. Vojnový slovenský štát priblížiť, tak na Slovensku boli príjmané podobné typy legislatívy, ktoré vlastne postupne vylúčovali rôzne skupiny zo spoločenského života. Tie rôzne skupiny, medzi nich patrili samozrejme Židia, ktorí boli zo Slovenska, takmer teda celá tá židovská populácia vyvezená, ale patrili tam aj Rómovia, určite tým, kto bol nepriateľom spoločnosti, to boli ľudia inak zmýšľajúci, tí, ktorí inklinovali k nejakej ľavicovej politike, alebo to boli aj ľudia, ktorí mali iné náboženstvo. Čiže aj to bolo dôvodom na iné zaobchádzanie. Určite aj sexuálna orientácia. Áno, určite áno, samozrejme aj sexuálna orientácia. Čiže tých, ktorých pokladal ten režim, či už ten nacistický, alebo ten režim na Slovensku za niečo, čo môže ohrozovať, tých skupín bolo strašne veľa a s každou tou skupinou sa zaobchádzalo trošku iným spôsobom. To riešenie bolo samozrejme v prípade týchto skupín ako keby dopredu dané, že sa nepočítalo s tým, že teda by boli tieto skupiny zachované, ale k tej likvidácii dochádzalo postupne. Tí, ktorí boli prví na rane, bolo židovské obyvateľstvo a samozrejme ten dôvod toho vysporiadania bol do značnej miery aj ekonomický. Arizácie sú ešte stále veľkou témou, s ktorou sa naša spoločnosť vyrovnáva aj 70 rokov po skončení vojny. Čiže tento dôvod vo vzťahu k židovskému obyvateľstvu znamenal, že tie riešenia a tie nariadenia, ktoré sa týkali jednak najskôr sústredení do viacerých zaisťovacích táborov a potom deportácií do koncentračných táborov a konečného vyhladenia, za ktoré dokonca Slovensko teda zaplatilo, aby sa mohlo zbaviť svojich občanov, tak toto je veľká téma a Židia boli prví na rane, ktorých sa to týkalo. No a potom prichádzali do úvahy tie ďalšie skupiny, ktoré boli nepriateľské pre ten režim a Rómovia boli jednou z tých skupín. Prvým zákonom, ktorý nejakým spôsobom legislatívne upravoval postavenie Rómov počas druhej svetovej vojny, bol zákon o branný zákon, ktorý zakázal, aby sa rómski mladí muži stali vojenskými osobami. Vlastne v čase vojny, lebo v Európe už teda bola vojna, tak v roku 1940 prišlo nariadenie, že nie každý je hodný bojovať za vlast. Rómovia a Židia boli takýmito dvoma skupinami. Rómski chlapci potom vykonávali náhradnú vojenskú službu v 6. pracovnom prápore. Teda boli sústredení na jednom mieste, ale režim im nedôveroval natoľko, že im nedal do ruky zbraň. Ďalšie nariadenia teda prichádzali potom v zápätí, ale už to nebolo na úrovni zákona, ale bolo to na úrovni rôznych vyhlášok. V roku 1941 prišla vyhláška, ktorá klasifikovala cigánov a teda definovala, koho pokladať za cigána. Tá definícia je značne stotožnená s nejakým typom sociálneho postavenia. Hovorí o tom, že sú to ľudia, ktorí po matke aj po otcovi sú Rómovia, ale zároveň sa vyhýbajú práci alebo štítia sa práce. Takže takáto kombinácia toho sociálneho postavenia a tej etnicity vlastne vyčleňovala tú skupinu dvakrát zo spoločnosti, lebo ten, kto to čítal, tak mohol využiť pre naplňanie tejto vyhlášky tú etnicitu a ten, kto teda videl za tým ten sociálny rozmer, mohol využiť ten sociálny rozmer a to, že tí ľudia boli bez práce. Na základe tohto
tejto vyhlášky potom došlo k rôznym perzekúciám rómskeho obyvateľstva. Rómovia sa stali vlastne skupinou, ktorá nesmela vstupovať na verejné miesta, nesmela cestovať verejnou dopravou, nesmeli navštevovať školy. A jedno z nariadení veľmi výrazne ovplyvnilo aj to povojnové obdobie, a to je nariadenie o odstránení rómskych obydlí od miestnych ciest. Čiže ak Rómovia dovtedy boli súčasťou nejakých lokálnych spoločenstiev, žili v dedinách a mali tam svoje vzťahy a spoločne si vzájomne možno s tou majoritnou populáciou boli prospešní, lebo napríklad pri poľnohospodárskych prácach Rómovia boli tí, ktorí prichádzali ku gazdom odpracovávať a pomáhať im na statok a za to potom dostávali odmenu, či už naturálie, alebo tú možnosť celý rok si potom prísť tie naturálie do tej rodiny vybrať. Alebo to boli vzťahy, ktoré boli postavené na kmotrovstve, čiže tak dobre tie vzťahy medzi majoritou a minoritou boli, tak práve tým nariadením odstrániť obydlia od viciálnych ciest, teda od tých miestnych ciest, došlo k prerušeniu týchto vzťahov, k pretrhaniu tých vzťahov a tie skupiny ľudí sa museli vysťahovať za obce. A ak dovtedy na vidieku alebo v dedinkách tá participácia na nejakých spoločných veciach bola dobrá, ak tá možnosť obživy bola síce nádenícka, ale boli súčasťou tej komunity, tak tým, že boli vyvezení za obce, tak zrazu sa stratila aj tá pracovná príležitosť. Ak nemohli vstupovať do miest a obcí, tak práve nemohli ísť za obživou, nemohli ísť pracovať, pretože mali zakázaný vstup do miest a obcí. Tým sa stávali asociáli aj z tých, ktorí dovtedy mali prácu. To znamená, že to nariadenie ako keby sa vzájomne doplňalo a potom v tom výkone ovplyvnilo existenciu Rómov a ten každodenný život. Čiže toto bolo jedno z tých prvých nariadení, no a potom prichádzali nariadenia a rôzne typy obmedzení, ktoré udržiavali Rómov práve v tom zhoršujúcom sa životnom priestore. Jedným z tých nariadení aj bol vznik pracovných útvarov, do ktorých boli internovaní rómski muži. Boli to opäť na etnickom princípe zriadené pracovné útvary, kam boli posielaní práceschopní rómski muži. V niektorých dedinách posielali mužov, ktorí naozaj boli práceschopní. V niektorých dedinách to zobrali ako príležitosť zbaviť sa všetkých mužov. Takže poslali aj chlapcov, ktorí mali 14-15 rokov a poslali aj starcov, ktorí v tých pracovných útvaroch veľmi ťažko pracovali. Kto o tom rozhodoval? Kto pôjde a kto nie? To je práve to, že nariadenia vznikajú na úrovni štátu, ale ten výkon tých nariadení je potom na tých rôznych lokálnych autoritách. A aj o tomto, kto pôjde do pracovného útvaru, akým spôsobom naplní tá obec alebo ten región, ten kontingent tých ľudí, ktorých treba transportovať, bol vždy na tých lokálnych autoritách a lokálnej samospráve. Veľmi výrazne sa na spolupráci práve pri tomto podielala Hlinková garda, čo bola polovojenská organizácia na Slovensku. Tá naozaj pri výkone všetkých týchto nariadení robila obrovskú nadprácu a okrem toho, aby zaradili tých ľudí na nejaký zoznam, tak ešte tá nadpráca bola napríklad v tom, že tých ľudí alebo rómske ženy pri rôznych raziách ostrihali alebo robili iné teda nepríjemné veci alebo tých ľudí zbytočne šikanovali a ubližovali im, aj fyzickým ubližovali. V zásade dá sa povedať, že Rómovia na základe takýchto opatrení prišli aj o majetok. Určite dá sa povedať aj toto. Samozrejme, Rómovia neboli všetci nemajetní. Mnohí z nich už v tom medzivojnovom období mali svoje domčeky a mali svoje spôsoby obživy, mali svoje živnosti a to, akým spôsobom sa začleňovali do spoločnosti. A zrazu tieto nariadenia, všetky tieto väzby, všetky tieto vzťahy pretrhali a umelo vlastne vytvárali z tejto skupiny ľudí, všetkých považovali za asociálov a teda vytvárali z nich vlastne ľudí bez práce, bez príjmu a bez nejakého zdroja obživy. Áno, je to tak. Takže dali sme si do kontextu vlastne to postavenie Rómov v rámci súdobého slovenského štátu
A budeme potom pokračovať po hudobnej prestávke ďalšou témou, a to budú práve tie pracovné útvary. Poprosím našich hudobných hostí. Ďakujeme našim hudobným hosťom a my pokračujeme v načatom rozhovore s našou dnešnou hostkou, doktorkou Zuzanou Kumanovou, etnografkou a historičkou na tému Rómovia a Slovenské národné povstanie. Dozvedeli sme sa už teda z predošlého rozhovoru o diskriminácii a o účelových opatreniach, ktoré boli prijaté na úrovni slovenského štátu a ktoré viedli k izolácii a vylúčeniu Rómov zo spoločnosti. Ako to pokračovalo ďalej? Tá situácia sa v tej druhej polovici vojny iba zhoršovala. Rómovia teda boli internovaní, rómski muži boli internovaní v pracovných útvaroch. Tie pracovné útvary boli vlastne nejaké tábory nútených prác, kde sa práve podielali na tých veľkých stavbách, ktorými sa ten vojnový slovenský štát chválil. Takže napríklad tu neďaleko Prešova
trať železničná Prešov-Strážske, keď pôjdete tam v okolí Hanušoviec, tak to je niečo, čo sa postavilo počas druhej svetovej vojny a na čom participovalo niekoľko tisíc rómskych mužov internovaných v pracovnom útvare práve v Hanušovciach nad Topľou, alebo teda pod tým vrchom Petič. Hovorím, že niekoľko tisíc, lebo dodnes vlastne nevieme, koľko tisíc Rómov bolo v tomto tábore internovaných. Napriek tomu, že niekde v archívoch sú tieto kartotéky, tak tá téma druhej svetovej vojny a postavenia Rómov historikov na Slovensku až tak veľmi nezaujímala, takže aj tých výskumov na túto tému je pomerne málo. To obdobie druhej svetovej vojny bolo určite ťažké pre majoritné obyvateľstvo, lebo samozrejme nie všetci profitovali napríklad z arizácie, bola vojna, bol nedostatok všetkého, mnohí muži zo Slovenska boli na fronte, mnohí z nich zbehli a pridali sa na tú druhú stranu, takže tá situácia bola určite veľmi zložitá, no a do toho prichádza Slovenské národné povstanie. Teda obdobie, keď časť tej krajiny si povedala, že sa postaví proti tej zvôli a bude sa snažiť prevziať moc. Po potlačení Slovenského národného povstania sa potom rozhodla tá vojnová armáda prejsť do partizánskeho boja a samozrejme medzi partizánmi, tak ako v celej spoločnosti, tak do toho partizánskeho odboja prichádzali aj tí mladí rómski muži. To rozhodnutie určite bolo spontánne a bol to asi odraz jednak teda toho nastavenia, jednak aj toho útlaku, ktorým tie rodiny boli v tom predchádzajúcom období vystavené. Takže rómski muži od 16 rokov utekali k partizánom a stali sa súčasťou povstaleckej armády alebo teda toho partizánskeho hnutia. Opäť tu nevieme povedať, koľko Rómov v tom povstaní bolo. Samozrejme, po skončení vojny sa tá povstalecká história spisovala. Existujú archívy, ale ťažko sa identifikuje a povie, že tak toto boli tí rómski hrdinovia. Môžeme usudzovať iba z niektorých príbehov, ktoré sú teda dlhodobo známe, že to boli predovšetkým Rómovia z toho stredného Slovenska, z lokalít, ktoré boli na tom povstaleckom území. Čiže jeden z tých prejavov toho odporu bola tá účasť v tom partizánskom hnutí a ja ešte poviem o niektorých osobnostiach alebo o niektorých hrdinoch, ktorých príbehy sa podarilo vypátrať. Ale druhá časť toho zapojenia sa do povstania bola aj pomoc partizánom. Lebo to partizánske hnutie muselo byť zásobované potravinami, správami, oblečením, nejakými medikamentami, teda všetkým tým, čo oni počas tej studenej zimy v roku 44-45 v tých horách potrebovali. A práve tam tiež bol veľmi výrazná pomoc od tých mnohých rómskych komunít, ktoré možno mali toho sami málo, ale stále našli nejaký priestor aj s tým málom sa podeliť s partizánmi. Určite argumentom, prečo mnohá tá pomoc išla cez tie rómske komunity, je aj to, že boli vlastne mimo obcí, že už teda boli tie lokality odsunuté, častokrát niekde pod lesom, takže aj ten prístup tých partizánov do týchto lokalít bol ďaleko lepší, menej nápadný a preto to zásobovanie sa často dialo aj cez tie rómske komunity alebo teda tie rómske osady. Samozrejme, to bola nebezpečná vec. Každý, kto mal svojho rodinného príslušníka medzi partizánmi alebo každý, kto bol podozrivý z pomoci partizánom, tak bol okamžite teda tým režimom likvidovaný a ten režim sa veľmi rýchlo vysporiadával práve teda s týmito odporcami. A takýmto spôsobom bolo vyvraždených aj viacero tých rómskych komunít a aj viacerí Rómovia práve po potlačení Slovenského národného povstania tu na našom území prišli o život. Tak, ako prišli teda o život aj viaceré komunity slovenské a boli vypálené, alebo tak, ako na mieste boli mnohí tí, ktorí boli zo spolupráce s partizánmi nakriaknutí, tak boli na mieste zastrelení. Takže to sa týkalo aj Rómov. Možno z tých príbehov, ktoré sú známe a ktoré hovoria o tom vzťahu
tej majoritnej populácie k Rómom, spomeniem príbeh z Dúbrav. Z Dúbrav boli Rómovia medzi partizánmi a jeden z nich mal to byť teda primáš, ktorý mal príjmenie Bimbo, inak sa teda volal Klinec, tak tento primáš prišiel niekedy v noci do tej kolónie, do tej dediny a niekto ho videl. Hovorí sa, že to bol učiteľ, ktorý veľmi sa vzhliadal práve v tom fašistickom alebo nacistickom režime a tento učiteľ oznámil toho primáša, toho pána Klinca, že teda je medzi partizánmi a že v noci vzýšiel do tej dediny a že tam bol. Na druhý deň tú rómsku kolóniu obsadilo 8 nemeckých vojakov, lebo v tom čase teda už tu bola nemecká armáda, obsadilo 8 príslušníkov Wehrmachtu a tých rómskych mužov odviedli niekam, odviedli ich preč. Zobrali všetkých mužov od 14 rokov až teda do vysokého veku a odviezli ich preč z tejto dediny. Tí muži boli chvíľku väznení v Zvolene, v synagóge a potom už nikto nevedel, čo je s nimi, až po skončení druhej svetovej vojny, keď exhumovali hrob na židovskom cintoríne vo Zvolene, masový hrob, tak tie rómske ženy spoznali niektoré tie pozostatky podľa odevných súčiastiek, že sú to ich muži, ktorí boli vlastne v tom novembri roku 1944 odvlečení preč. Tento príbeh hovorí o tom, že aký bol ten vzťah niektorých ľudí v tej majorite a akým spôsobom sa potom vyrovnávali s celou tou rómskou komunitou. Ja ešte na margo tohto príbehu, my sme boli asi pred 2 rokmi za pozostalými v tejto dedine a pýtali sme sa, že ako oni potom prežívali to povojnové obdobie, že teda prišli o otcov. To boli starí páni, ktorí mali ďaleko po 70-ke a v čase, keď sa toto udialo, tak to boli bábetka, to boli malé deti, ktoré si na tých svojich otcov, ktorí boli zavraždení, ani nepamätali. A oni hovorili, že teda veľmi ťažko, že v podstate prišli o rodičov, ale v tom povojnovom období ani nedošlo k nejakému vysporiadaniu a k nejakej satisfakcii, k nejakému ospravedlneniu. A potom, keď už v dospelom veku sedávali v krčme s tými miestnymi, tak im často behalo hlavou, že či by sa to zopakovalo, či keby prišla takáto situácia, aj oni sami by sa mohli cítiť v ohrození od tých ľudí, s ktorými potom sedeli v tej krčme a ktorí boli súčasťou toho lokálneho spoločenstva. Ono to možno trošku naznačuje na to, ako my pracujeme s dejinami, ako v podstate tie vážne udalosti nevždy máme záujem vyšetriť, nevždy máme tie vážne udalosti záujem sa s nimi vysporiadať. A potom teda tie traumy týchto rôznych období prenášame aj na tie ďalšie generácie. Teda to je príbeh z Dúbrav, kde 15 rodín prišlo svojich mužov, tie vzťahy tam zostali teda také nevypovedané a tá komunita navždy zostala nejakým spôsobom poznačená tými tragickými udalosťami. Z tých rómskych hrdinov, lebo dnes teda hovoríme o Slovenskom národnom povstaní, je známy príbeh Antona Facunu. Je to príbeh mladého muža, ktorý napriek tomu zákonu, o ktorom som hovorila v tej prvej časti, že bol prijatý branný zákon, ktorý zakazoval rómskym mužom stať sa vojenskými osobami, tak on napriek tomu zákonu bol vojakom a bol na fronte. A teda bol vojakom so zbraňou. Pravdepodobne veľmi skoro pochopil, že toto nie je spravodlivá vojna a postavil sa, zbehol a teda zostal v Taliansku a tam sa pripojil k československej armáde. Tento Anton Facuna sa potom vrátil na Slovensko práve v tom odbojovom hnutí a údajne mal, teda tým, že poznal terén, tak dokázal to povstaleckú armádu a teda tých partizánov zase potom zorientovať v tom teréne a oni stáli za niektorými tými diverznými akciami počas Slovenského národného povstania. Je to iba jeden maličký príbeh a
my vlastne v tých spoločných dejinách týchto príbehov ani nepoznáme veľa, lebo ako by nás toto až tak veľmi nezaujímalo. To je ten náš vzťah, že po tých zlomových udalostiach sa veľmi snažíme vrátiť do toho každodenného života a nevyťahovať ani tie dobré veci a ani sa nevysporiadavať s tými horšími vecami a nejakým spôsobom ich pomenovať. Takže aj tých rómskych partizánov a tých príbehov známych a zverejnených je veľmi, veľmi málo. Po rokoch už potom hľadať tieto príbehy je veľmi náročné a veľmi ťažké, ale jeden nemecký novinár Markus Pape, ktorý žije v Čechách, tak v minulom roku napriek tomu 70-ročnému odstupu takýto jeden príbeh dokázal opäť oprášiť a nájsť históriu jedného z vojakov, ktorý teda žil práve na území Košíc, čiže o to je to možno zaujímavejšie. A je to príbeh Imricha Horváta, ktorý pochádzal z obce Seňa pri Košiciach. Seňa prišla pri viedenskej arbitráži k Hortijovskému Maďarsku. Imrich Horvát sa potom dostal tiež do armády, potom teda neskôr sa dostal do zajatia a vrátil sa do Čiech spolu s americkou armádou. Takže opäť jeden z tých hrdinov, ktorý tiež v priebehu tej vojny sa zorientoval, zistil, kde je tá spravodlivosť, zistil, aká tá vojna je a vrátil sa s americkou armádou, aby opäť pomáhal v území a naviedol tu tých vojakov v území, ktoré trošku poznal. Imrich Horvát potom dožil v Čechách a tiež upadol do zabudnutia. Vlastne až takým dodatočným skúmaním a bádaním sa podarilo ten jeho životný príbeh odkryť a nájsť tie dokumenty, ktoré hovoria o tom, že narukoval do armády a kde sa vlastne tá jeho divízia počas tej vojny nachádzala. Čiže dá sa povedať, že aj po vojne, kedy sa aktivizovali aj zväzy protifašistických bojovníkov, tak boli tí Rómovia nejakým spôsobom opomínaní? No, dá aj nedá sa to tak povedať. Rómovia boli súčasťou tých lokálnych spoločenstiev a teda pokiaľ v tej lokalite vznikal nejaký zväz protifašistických bojovníkov, tak sa mohli stať súčasťou tohto zväzu. Samozrejme, nie každý sa kvalifikoval do tohto zväzu, lebo mnohí Rómovia aj v tom povojnovom období boli napríklad negramotní, alebo stále tam zostávali v tých lokalitách nejaké predsudky, ktoré povedali, že tak vy sem ani nevstupujte. Ono je to lokalita od lokality podľa toho, aké sú tie vzťahy medzi majoritou a minoritou. Čiže sú na Slovensku tie miestne zväzy, v ktorých sú Rómovia prirodzenou súčasťou protifašistických tých rôznych a boli od začiatku prirodzenou súčasťou tých protifašistických zväzov a sú lokality, kde teda Rómovia za to, čo prežili počas druhej svetovej vojny, žiadnym spôsobom neboli odškodnené. V tom povojnovom období tí, ktorí sa zapojili do povstania, mali nárok na odškodnenie. Volalo sa to, že bol to zákon 255 a všetci tí účastníci odboja získali také osvedčenie o vojnovom odboji. A na základe toho osvedčenia potom mohli získať nejakú sociálnu výhodu alebo výpomoc a spravidla to osvedčenie 255 bolo aj akýmsi vstupom do toho zväzu protifašistických bojovníkov. Takže áno, sú na Slovensku ľudia, ktorí toto osvedčenie mali, získali ho hneď v povojnovom období a sú ľudia, ktorí z rôznych dôvodov to osvedčenie nemali a jedným z tých dôvodov teda bolo aj to, že tí, ktorí potom o tom rozhodovali, tých konkrétnych ľudí nepríjmali ako súčasť tej krajiny alebo ako hodných toho vstúpiť do tohto odboja, alebo teda do toho odbojového hnutia. Ďakujem veľmi pekne za vyčerpávajúcu informáciu k tomuto bloku nášho rozprávania a ja si dovolím poprosiť zase našich hudobných hostí ešte o hudobný vstup.
Milé poslucháčky, milí poslucháči, počúvate reláciu Avkatu Kephenava, alebo tak si povím, v ktorej je našou dnešnou hostkou etnografka, historička a aktivistka doktorka Zuzana Kumanová. V predošlých minútach sme sa rozprávali o účasti Rómov v Slovenskom národnom povstaní, aj o tom, čo sa dialo potom a možno o tom uznaní alebo častokrát neuznaní vlastnej participácie na tomto dôležitom procese. Je dôležité, aby sa toto vedomie toho občianskeho postoja Rómov odrazilo aj v historiografii. Aby to spoločnosť i samotní Rómovia vedeli. Dlhé roky však bola táto téma tabu. Prečo? A kedy sa vlastne vynorila? Opäť samé ťažké otázky. Prečo tá téma bola tabu? No, je to konštatovanie, že bola tabu. Bola tabu nielen na Slovensku alebo v Československu, bola tabu v celej Európe. Ja osobne si myslím, že tým dôvodom je aj to prepojenie medzi asociálnosťou a rómskou identitou. Ako keby to boli synonymá a tak boli nastavené aj mnohé tie opatrenia. Ja som hovorila, že tak boli nastavené aj tie vyhlášky, ktoré boli na Slovensku, tak bola nastavená aj legislatíva v Nemecku a podobne bola nastavená aj legislatíva v iných krajinách. Teda to prepojenie asociálnosti a rómskej identity ako keby potom odôvodňovalo alebo prinášalo pre spoločnosť taký odkaz, že veď si za to vlastne môžu sami, tým, že sa nevedeli začleniť do spoločnosti. Ale tá podstata toho problému nie je v tom. Tá podstata problému je v tom, že tie rasové teórie, ktoré povzdvihujú jeden národ, tak potláčajú práva akýchkoľvek iných národov na úkor toho jedného vyvoleného. A tak teda tomu bolo aj v tom nacistickom Nemecku. Pri norimberských procesoch v roku 1945-46 nikto z tých pohlavárov nacistického Nemecka nebol obžalovaný alebo súdený za tie príkoria, ktoré sa stali Rómom a za genocídu, ktorá bola vykonaná na Rómoch. V tom povojnovom období sme teda mali možnosť, alebo tí súčasníci mali možnosť vidieť otvorené brány mnohých koncentračných táborov a postupne na verejnosť vychádzali aj počty a čísla. Hovorí sa teda, alebo ten odhad je, že v Európe bolo zavraždených 350 až 500 tisíc európskych Rómov. Ani toto číslo tých ľudí, ktorí boli zabití v koncentračných táboroch, nestačilo na to, aby niektoré z tých obvinení pri norimberských procesoch sa vzťahovalo aj na genocídu Rómov. Dokonca Rómovia neboli ani svedkami počas norimberských procesov. Čiže tá tabuizácia tej témy alebo to potlačenie tejto témy bolo aj v tom povojnovom období a až aktivizmus niektorých Rómov v Európe ako keby postupne otváral tie dvere. Tu veľkú činnosť, veľkú prácu urobil Romani Róze, čo je nemecký Róm, ktorý teda sústredil okolo seba viacerých preživších, ktorý vlastne vybudoval organizáciu mapujúcu holokaust Rómov v Nemecku, ale teda čiastočne aj v celej Európe, ktorý sústredil aj ľudí z Belgicka, z Holandska a ktorý rôznymi takými aktivistickými, happeningovými aktivitami dával najavo pri rôznych príležitostiach, že tu bola veľká skupina nemeckých Sinti, teda nemeckých Rómov, ktorí prišli o život, boli vyvraždení a že teda nikto túto tému nereflektuje. Potom v 90. rokoch sa k tomu pridávajú aj poľskí Rómovia postupne a tiež túto tému dostali do popredia a naozaj až niekedy v 80. 90. rokoch sa téma rómskeho holokaustu dostáva na medzinárodnú úroveň a začína sa o nej hovoriť a začína teda aj ten historický výskum metodou oral history s tými preživšími a začínajú sa výskumy v archívoch. Tu treba povedať, že na Slovensku ešte stále čerpáme z diela Ctibora Nečasa, teda historika
moravského alebo českého historika, ktorý túto tému spracoval v 80. rokoch a chýba nám seriózny historiografický výskum. Ten sa tu proste žiadna z tých štátnych inštitúcií, ktorá má tému druhej svetovej vojny v portfóliu, sa tejto téme špecificky nevenuje. Veľkým tabu sú aj tie územia, ktoré boli anektované po viedenskej arbitráži, a teda čiastočne je to aj územie Košíc a toho južného územia, kde ani ten výskum Ctibora Nečasa nie je veľmi úspešný v tých nejakých sumarizáciách, číslach a príbehoch, ktoré by spísal. A opäť ako čaká sa na nejaké historické spracovanie. Takže to sú veľké výzvy v tejto téme a naozaj až po roku 89 sa s touto témou začína pracovať až na Slovensku, aj na Slovensku. V roku 1995 vznikol prvý pamätník na území Čiech. Čechy po viedenskej arbitráži vznikol protektorát Čechy-Morava a ten prístup k tamojším Rómom bol rovnaký alebo podobný ako na Slovensku, ale žiaľ, tam teda došlo k deportáciám z Čiech do koncentračných táborov. Zo Slovenska k týmto deportáciám nedošlo. Oni sa pripravovali, vznikol na sklonku vojny v novembri 1944 v Dubnici nad Váhom taký zaisťovací tábor, v ktorom boli sústredené rodiny a očakávalo sa, že tie rodiny budú vyvezené niekde na západ, za hranice, ale to už teda postupoval front a v tom tábore našťastie vypukla epidémia škvrnitého týfu, takže sa dostal do karantény a už k tým deportáciám nedošlo. Takže, aby som sa vrátila k tej téme pripomínania, prvý takýto pamätník na území Československa vznikol v roku 95. Bolo to v Letech u Písku. Tento pamätník vznikol v takom lesíku neďaleko toho hlavného tábora, ktorý tam počas druhej svetovej vojny bol. Na tom mieste toho tábora bola veľkokapacitná výkrmňa prasiatok a v podstate od roku 95 až do tohto roku trvalo, kým tú veľkokapacitnú výkrmňu prasiatok ten štát český dokázal teda nejakým spôsobom vykúpiť a teraz sa vlastne chystá likvidácia tých objektov tej veľkovýkrmni, pretože všade pod tým v zemi sú ešte základy toho tábora a sú tam aj tie pohrebiská, kde tí ľudia, ktorí zomreli v tom zaisťovacom alebo teda v tom koncentračnom tábore, boli pochovaní. Takže toto je príbeh toho leckého tábora. Druhý tábor z územia Čiech bol v Hodoníne u Kunštátu. Tam teda spontánne spomienkové podujatia boli už v tých 90. rokoch a možno aj skôr. Ale opäť ten nejaký pamätník tam vznikol až v posledných rokoch a až myslím v posledných 3 rokoch sa tam otvorilo múzeum, ktoré pripomína tieto dejinné udalosti. No a na Slovensku tých pamätníkov máme niekoľko. V tom povojnovom období vlastne na miestach, kde došlo k vyvraždeniu komunít všeobecne, vznikali také pamätníky. A keď idete stredným Slovenskom, tak takmer v každej dedine takýto pamätník, ktorý pripomína Slovenské národné povstanie je. Sú aj pamätníky, na ktorých sú zväčšnené mená tých obetí. Napríklad v Ilí je obrovský pamätník, kde sú všetky tie mená zavraždených v takých skupinkách po rodinách zapísané a teda ich osud tam ten pamätník pripomína niekedy od 50. rokov. Je tam 109 mien, ale ten, kto ten osud tej dediny nepozná, tak z toho pamätníka nezistí, že jedným z tých dôvodov, prečo tie rodiny boli vyvraždené, bolo, že to boli rómske rodiny. Takže v Ilí pamätník je, ale bez textácie, bez označenia, že to boli Rómovia, ktorí v tej dedine zahynuli a boli vyvraždení. V roku 2005 vznikol projekt, ktorý ja teda vediem, volá sa ten projekt Mabisteren, je to projekt pripomínania rómskeho holokaustu a súčasťou toho projektu bolo aj označenie miest, kde došlo k perzekúciám alebo kde počas vojny dochádzalo k perzekúciám Rómov. My sme doposiaľ postavili 7 pamätníkov. Jeden z tých pamätníkov sme dodatočne doplňali takou tabuľou o mená obetí z Podpolania a
Postavili sme ešte jednu takú informačnú tabuľu, ktorá teda nie je presne na tom mieste toho, kde sa to stalo, ale je pred areálom závodu. Tie pamätníky alebo tie miesta sme vyberali tak, aby všetky tie typy perzekúcií, ktorým Rómovia boli vystavení, boli nejakým spôsobom podchytené. Takže sme postavili alebo iniciovali postavenie pamätníka v nemeckej Kremničke a v Dolnom Turčeku, ale aj na židovskom cintoríne vo Zvolene boli masové popraviská. Spoločne s tým obyvateľstvom tam boli popravovaní aj Rómovia z okolia alebo z tých dedín, odkiaľ boli deportovaní. Takže v nemeckej stojí jeden takýto pamätníček. Ďalší pamätníček je v Hanušovciach nad Toplou na železničnej stanici, kde teda Rómovia participovali na stavbe tej trate už spomínané Prešov-Strážske. Iný pamätník je v Lutile, to je na strednom Slovensku, kde v roku 1943 z neznámeho dôvodu z jedného dňa na druhý tamojšia rómska komunita bola niekam vyvezená a už sa nikdy nevrátila. Bolo to asi 40 ľudí. Podľa všetkého zahynuli potom v Dolnom Turčeku. Ďalší z tých pamätníkov, ktorý sme osadili, je pamätník v Slatine v okrese Levice. To je pamätník, ktorý leží vlastne na území, ktoré počas druhej svetovej vojny pripadlo k Hortijovskému Maďarsku. Vtedy to nebolo Slovensko, bolo to Maďarsko, ale podobný príbeh sa stal. Na sklonku vojny, na Vianoce 23. decembra, tamojšia rómska komunita, čo bolo 59 ľudí, bola vyvraždená. Opäť z večera na ráno nahnali Rómov do koliby a tú kolibu zapálili. Ten, kto sa pokúšal utiecť, toho zastrelili. Tým dôvodom bol postupujúci front a tá zúrivosť, ktorá teda tých nemeckých vojakov pred tým postupujúcim frontom chytila, tak sa proste vyvršili na tej najslabšej zložke a na tom najslabšom článku a zabili 59 ľudí. Ďalší z tých našich pamätníkov stojí na židovskom cintoríne vo Zvolene. Ten je taký symbolickým pamätníkom pre obete z Podpolania. Pamätník sme osadili ešte v roku 2006, ale pred vlastne skoro už 3 rokmi, v roku 2015 sme ho doplnili tabuľou s menami tých ľudí z Podpolania, ktoré sa nám podarilo teda tie mená dohľadať, získať a zväčšniť. Lebo má zmysel pripomínať všetky tieto udalosti, ale má zmysel pripomínať aj konkrétnych ľudí, lebo iba za tými ľuďmi, za tým menom si dokážete predstaviť človeka. Možno malého, možno veľkého, možno bledého, možno tmavého, ale človeka, ktorý mal nejaké svoje predstavy, nejaké svoje sny, niečo chcel a jeho život počas vojny vyhasol úplne zbytočne. Takže preto sme doplnili mená ľudí z Podpolania. A potom ešte posledný z tých našich pamätníkov je v Dubnici nad Váhom na mieste cintorína, kde bolo zavraždených 26 chorých na škvrnitý tyfus. Ja som povedala, že na sklonku vojny vznikol zaisťovací tábor v Dubnici nad Váhom. Ten tábor vznikol na mieste pracovného útvaru, teda miesta, kde boli sústredení muži na to, aby pracovali pri regulácii váhu. Tie podmienky pre mužov možno mohli byť trošku drsnejšie a tá kapacita tábora bola zhruba pre 200-250 osôb. Keď zlikvidovali pracovný útvar, tak do toho istého tábora, do toho istého miesta, kde boli tí muži, potom nasťahovali 700 rómskych rodín. Vrátane malých detí, vrátane chorých, starých, všetkých. No a samozrejme tá kapacita nestačila, nevyhovovala tomu, aby tam bolo toľko ľudí a v tom tábore vypukol škvrnitý tyfus. Vedenie tábora sa s tou chorobou vysporiadalo po svojom, keď sa im zdalo, že tých chorých je príliš veľa a že už teda to je neúnosné a že s tým treba niečo urobiť, tak vybrali 26 chorých a vyviezli ich do miesta, ktoré sa volá Údolie a tam ich zastrelili. To bolo to riešenie tej situácie. Takže na mieste toho cintorína s tými 26 hrobmi je tiež pamätník, ktorý sme tam osadili. Je to pamätník vrátane mien tých 26 zavraždených. No a potom máme ešte pamätník taký symbolický a bol to prvý pamätník Mabis Terén v Banskej Bystrici.
ktorý je v pietnej sieni Múzea Slovenského národného povstania, teda múzea, ktoré túto tému druhej svetovej vojny mapuje a venuje sa tej téme. V tomto pamätníku je kubus, ktorý pripomína holokaust Židov na Slovensku a hneď vedľa neho je aj pamätník, ktorý pripomína holokaust Rómov na Slovensku. Zároveň na tej istej stene sú potom aj také malé kubusy, ktoré pripomínajú účastníkov odboja a boli tam všetky možné národnosti odboja, teda ľudí, ktorí sa zapojili do odboja. Boli tam samozrejme Maďari, Rusíni, Francúzi, Taliani a rôzne iné národnosti a až do roku 2016 tam chýbal ten kameň, ktorý by pripomínal, že aj Rómovia sa zapojili do Slovenského národného povstania. Od roku 2016 iniciatívy riaditeľa tohto múzea Stana Mičeva tam už je aj takýto kameň, ktorý teda účasť Rómov v povstaní pripomína. Samozrejme, v tejto téme my sa snažíme ísť ďalej a pracujeme s tou témou a je pre nás dôležité každá obeť, ktorej meno sa nám podarí stotožniť a tak v tomto roku pripravujeme doplnenie tej tabule vo zvolenie o meno človeka, ktorý tam teda doteraz nebol a vlastne sa prihlásili príbuzní, ktorí nás upozornili na to, že aj náš svokor sa účastnil povstania a bol v 44. roku zavraždený, takže teraz práve verifikujeme všetky tie historické údaje a vyzerá, že by sme toto meno mali doplniť, aby sme teda boli dôslední, mali by sme ho doplniť na tú tabuľu, chceli by sme to urobiť v tomto roku a zároveň pracujeme aj na tom, aby sme doplnili informácie aj o iných lokalitách, ktorým sme sa doteraz málo venovali a kde teda opäť chýba tá textácia, že sa jednalo o rómske obete, takže je možné, že v tomto roku sa nám podarí odhaliť ešte jeden pamätník, kde sa zaoberáme práve tým stotožnením tých mien a popísaním toho príbehu. Sú ale aj lokality, kde s najväčšou pravdepodobnosťou tie obete z druhej svetovej vojny sú pochované na tom mieste, kde boli zavraždené, ale opäť je to téma, ktorá si vyžaduje výskum a vyžaduje si takú väčšiu spoločenskú spoluprácu. No a tu treba povedať, že teda výskum je jedna z oblastí, kde asi by sme mali sa tomu viac venovať, nielen my teda v združení, ale možno aj iní historici, pretože tie mnohé dokumenty niekde ležia v archívoch a dali by sa spracovať a tí poslední pozostali, ktorí ešte môžu tie udalosti nejakým spôsobom pamätať, nám žiaľ z roka na rok odchádzajú, takže ak chceme byť v tomto dôslední, tak asi by to mala byť téma, ktorej sa budeme venovať v najbližšom období. Ja k tomu len dodám slovami významného rómskeho historika, profesora univerzity v Austine, Jana Hancocka. Ten hovorí, že pri absencii riadne uznaných dejín naša prítomnosť ako národa ostáva zmätočná. Takže myslím si, že je to veľká pravda, že sme dosť často vynechaní z akejkoľvek diskusie alebo teda z podielu na aktivitách. Navyše pripája sa k tomu nedostatok politického vplyvu a možno takého silného hlasu a preto nás ľahko prehliadnú. Zdá sa, že iným na nás záleží len vtedy, keď sa staneme súčasťou ich problémov. Ale my Rómovia, ako to hovoríme v tejto relácii a ako to dokumentujeme v rozhovoroch s našimi hostiami, nechceme byť len súčasťou iných problémov. Chceme byť sami sebou, v takej podobe, ako to sami uznáme. A o tom bola aj naša dnešná relácia. O seba poznávaní i poznávaní. O otváraní dverí, očí, otváraní duší. Lebo treba ísť ďalej a hovoriť. A predovšetkým hovoriť spolu. Aby to, tak si povím, a v Katuke Phenava vždy končilo podaním rúk a porozumením a toleranciou a úctou. Milé poslucháčky, milí poslucháči, dovoľte mi poďakovať sa našim dnešným hosťom, ktorými boli doktorka Zuzana Kumanová, historička, etnografka a aktivistka,
A naši hudobníci, dnes študenti štátneho konzervatória z Košíc na Exnárovej ulici, Dávid Kanaloš, Marek Haluška a Dominik Karalo. Ďakujem aj vám všetkým za pozornosť. V mene tvorcov dnešnej relácie k jej zdarnému priebehu prispeli zvukári Gabriel Nikházy a Filip Andiel, dramaturgička relácie Kristýna Mojžišová a moje meno je Erika Godlová. Dnešnú reláciu pre vás vyrobila redakcia Národnostného vysielania Rádia Patria, štúdio Košice v septembri 2018 v partnerstve so štátnou vedeckou knižnicou v Prešove, dokumentačno-informačným centrom rómskej kultúry. Realizáciu podujatia finančne podporil Fond na podporu kultúry národnostných menšín. Tešíme sa na stretnutie znova o mesiac. Ďakujeme veľmi pekne všetkým za pozornosť.